Bam! Čaute, som to opäť ja. Dneska sme tu pri odhalení nejakého, neviem čoho, vypadá to ako srdce. Nechcem to rozdrviť. Je to tu prilepené, ja som tam do toho ešte nepozeral. Čiže ideme to odlepiť. Prilepené. Dobre. Tak, a ide. Vod. OK, asi ste tam moc dobre nevideli. Ale je tam kupon na pizzu, sa mi zdá, lebo je tu všetko od pici. Čiže je nejaký kupon. Becherov. Náramok. Becherovka. Čiže taký žltý. Potom tu máme nejaké pierko. Vtáčie. Neviem čo to je. Ste ma prekvapili. Wow. Potom tu máme nejaké. Mám blok z cukriky. Aspoň sa mi zdá. Potom tu je nejaké svetlo na bicykel, alebo ja neviem, ktoré nefunguje. Dobre. OK, tak díky. Potom tu máme nejaké keksiky, alebo v čokoláde, neviem, tak to vypadá inak. Potom tu máme nejaký zvonček. A nakoniec, čo ma dostalo, tak sú tieto semienka kaleráp. Čiže hneď ich pôjdem zasadiť a budem vám ukazovať, ako rastú. Sú pekné, fialové, nádherné. Bo fialová je moja. Fialová. Všetko fialové. Fialová. Hej, čiže bolo to v takomto obale, či čo to je. Dalo som, že srdce. Takto, tam bolo ešte tuto zakryté. Čiže to bolo ešte v takom veľkom balení, neviem, v takej kábici. A potom som to nechcel otvárať, chcel som to vám tu ukázať. Čiže toto si idem hneď zajtra, alebo kedy zasadiť. Kaleráp, fialový. A to hneď teraz schalujem. Ale nie. Takže ďakujem za dáš. Ono to vypadlo. Aha. To čo je? Aha. Pič. Ne. Dobre, to už radšej schovám. To už s tým sa nejdem hrať. Dobre, čiže to schovám, toto nezahodím, to si nechám. Toto si nechám úplne. A ideme, ale ne. Mám to tu. Tak, to by bolo na dneska úplne, že všetko. OK, takže učím sa s vami. Rýchlejšie, poď, ne. A ne, tak,
A nie, čaute.